Teraz niečo konkrétne a športovo hmatateľné. Mestský stolnotenisový klub v Tvrdošine neodštartoval prvoligovú sezónu na najvyš úspešne. Všetci na Orave očakávame, kedy sa situácia otočí. No už uvidíme. V piatom dvojkole prvej stolnotenisovej ligy si Tvrdošinčania nepočínali zvlášť vo víťaznom duchu. Na domácich stoloch sa postavili z oči v oči Rimavskej Sobote a v poobednom stolnotenisovom dejstve bol ich náprotivkom STK Lučnec Kalinovo. Tvrdošin na rozdiel od predchádzajúcich rokov nedisponuje tak silným kádrom, aby mohol adekvátne konkurovať najlepším. Doobednejšie stretnutie s Rimavskou Sobotou tak vyznelo pre hostujúci celok pomerom 4:10. Za domáci tým získali po 2 body Juraj Teplanský a Jan Argaláš. Prekvapujúco nebodoval Zdeno Takáč. Proti Lučencu Kalinovu si to však vynahradil, keď spomedzi Tvrdošinčanov získal dvojbodový prídel. No, uvidíme, ako to pôjde ďalej. Zatiaľ som s tým najslabším, takže uvidíme ďalej. Si v štádiu, že máš pocit, že sa zlepšuješ? Ako v rámci sezóny asi áno, lebo zmenil som poťah na backende, som dal sandwich, takže mali chytám istotu. No. Ráno mi to moc nevyšlo. Jan Bučacký a Jan Argaláš však zaznamenali po jednom bode, čím sa zopakoval rezultát z doobeda 4:10. Zdá sa, že tvrdošinské plány budú v tejto sezóne pozostávať zo záchranárskych prác. Nad najlepším stolnotenisovým tímom v histórii Oravy však netreba lámať palicu. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.